cesty toulavý. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulavý. Ale odkedy je tá prihrada, tak sa už nie je rak. Lebo teraz je tá voda taká dozelená, hej? Ono teraz je pre nás už to je taká, že čistá voda, ale odkedy je tá prihrada, tak stále ide tá spodná voda, hej? S tými nanosmi a s tým bahnom. Tí starí plotníci, čo tu už jazdia vyše 30 rokov, tak nám hovorili, že niekedy, keď nebola tá prihrada, tak bola kryštáľovo modrá tá voda a bolo vidieť aj 3-4 metre do hĺbky. No a táto veľká skala teraz pred nami sa volá Sokolica a je to najkrajšia skala v Pieninách. Často ju Poliaci nazývajú aj, že je to matka týchto Pienin. No a Sokolica je vysoká 747 metrov nad morom a približne 300 nad touto riekou. Thank you.